Musisz wszystko toczyć. Nestihneme to. Vôbec. Po chvíľu je tu Aďa. Ešte tu nie sú ľudia. Ešte tu nie je bomba. Nemáme nič pripravené. Zase moc stresujem, čo? No už, tak vás predstavím. To je Uršla. Dievča z môjho bloku. Toto je môj kamožeho tretie oko. Ona nebude mať rada tvoje tretie oko. No tak sa poďme pozrieť, čo ste prichystali. Môžeš mi vysvetliť, kde si doteraz bol? Mal si na starosti dve jednoduché veci. Zaobstarať balóny a prísem na čas. Ani jednu si nespravil. My sme všetko museli spraviť za teba. Kde si bol prvom? Meškáš, dve hodiny. Haló, to sa nerobí. Môžem ťa aj prosím ťa o niečo poprosiť? Môžem aspoň dnes večer u teba ostať a... Teraz nás fakt nedvíha. Myslíš, že by som mala zavolať záchranku? Dobrý deň, záchranná služba. Na Slovensku to všetko prosíme naozaj ma to tu nebaví a už si pripadám v poslednej dobe, že tu by som furt stála a furt niekam šla a furt mi niekto hovoril, čo mám robiť a ja neviem, že vôbec nerobím to, čo potrebujem.
Neviem, proste jednoducho sa rozhodla, že naozaj potrebujem, aby som sa dala ten rok mimo, alebo... Niekam šla, však... Čože mi povieš dneska? Točíš? Poď za nimi. Poď. For you? Again. How was school? Yeah, it was fine. Don't you want to get a beer?
listen. Are we a couple or not? Pán kolega, okamžite odložte ten fotoaparát. Venujte sa radšej svojmu testu. Nakoniec všetky jeho veci dali do pivnice a zamkli. A doteraz aj tak nechápem, ako mohol urobiť to, čo spravil. Fakt. Ako mohol odísť s nejakou... Koľko má? 25? O pár rokov viac ako ja. Mama je teraz na liekoch. Úplne jej prepo. Nič nie je už ako bolo predtým. No. Kde sú tie pôvodné? Snáď potrebujeme. Toto je minimálna cena, ktorá na túto dĺžku sa dá. Nejaké nekvalitné farby. Nekvalitné farby nemáme, máme len kvalitné farby. No, lebo... Viete, že ide o moju mamu, ktorej nechcú spraviť vyšetrenie, ktoré ona potrebuje. A keď toto nevyrieším, tak bude trpieť ešte dosť dlho. To ma mrzí bohužiaľ, ale neviem vám inak poradiť. Toto je fakt cena, ktorá je minimálna. Od nižšie sa vám nedá ísť. Sa tie nálepky. OK, pôvodné už nie sú, potrebujeme nálepky. Odkiaľ mi dobre. Ty zavolaj chlapcovi. Zavolaj chlapcovi.
Pamätáš sa? Keď som mala 5 a chcela som zlietnúť na balónoch. Detinské. Tak ale reálne, aký to je, keď zlietíš na balónoch. Musí byť aký pocit. Letieť na balónoch plných hélia. Proste vzletíš na balónoch. Všetci, čo toto budete vidieť, predstavím vám teraz jednoho úžasného človeka, ex-priateľa, ktorý svoje ex kupuje. Jeden neuveriteľný darček, dámy a páni, predstavujem vám. Prosím vás, ale to sa nemôže natáčať. Prečo? Vy som chcel prosiť 3000 balónov. 3000? To vážne? No a potom proste som šla domov na Veľkú noc v našim a tam som sa znova opila pre istotu a ráno a jednoducho som sa strašne opúšťala a môj brat strašne na mňa naziapal a to bolo ešte v pohode. Potom mi mamina povedala, že sa nemám proste takto opúšťať, lebo on rieši dosť podobný problém, že má na prsníku hrčku a do toho prišiel môj otec a dal mi prvú facku v mojom živote, ktorá ma vlastne prebrala sorry. A vlastne odvtedy, možno to tak teraz nevyzerá, ale odvtedy som v pohode a žijem si ďalej, proste neriešim to. Serem na to úplne. Proste je to tak, ako to je a vôbec sa tým nezaoberám. Skrátka, je to fajn. Každý rok, keď znova musím ísť na vyšetrenie, tak proste chvíľku sa bojím, ale potom je to už zase OK. Takže všetko je OK. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
potom prásk, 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 prásk. Balóny praskajú a prásk, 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 prásk. A ľudia padajú prásk, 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 prásk. Balóny praskajú a prásk, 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 prásk. Na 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 na